tomto videu ti ukážem, ako v programe CapCut môžeš urobiť takéto video jednoducho. Vyberieme si video, ktoré chceme upravovať. Skopírujeme si to video a vložíme rovnaké video nad to isté video presne takisto, aby boli na rovnakých pozíciách. Následne v tomto vrchnom videu audio dáme na 0. V tejto záložke si vyberieme automatické vyrezanie. Teraz sa nám odstráni vlastne pozadie, tak toto bude vyzerať. Teraz si nájdeme bod, kde chceme napríklad pridať logo alebo text. Následne vložíme logo v mojom prípade a upravíme si veľkosť ako chceme. Môžeme dať masku, túto opäť v tomto poličku a vybrať si z nasledujúcich variant. Zväčším si to podľa potrieb a zídem tuto dole a môžem si dať po prípade nejaké to rozmazanie. Čiže takto to bude vyzerať. Toto logo necháme až do konca, aby bolo počas celého videa a následne na druhú stranu, v mojom prípade chcem dať text. Nájdem si ten bod a vložím tam text. Ak som si našiel bod, dáme tuto hore, vľavo hore tej lište, text a vložíme si nejakú z týchto variant. Teraz dám túto základnú a dám tam text, napríklad jednoduché video. Vyberieme si nejaký font, napríklad tento. Ak zidete tuto dole, tak si môžete upravovať či už pozadie toho písma alebo nejaké to orezanie. Dáme si teraz tieň, text dáme opäť do konca. Tento text môžeme opäť skopírovať a vložiť ho, ale aby bol tu trošku rozdiel medzi prvým a druhým textom. Napíšeme tu video, text dáme opäť do konca a teraz upravíme text, aby menil svoju pozíciu a priehľadnosť. Čiže označíme si text, zídeme nižšie a zaškrtneme pozíciu a veľkosť. Teraz môžeme zmenšiť to video, teda ten text, a vložiť ho kam chceme, napríklad za tento text. Taktiež znížime priehľadnosť a musíme to zaškrtnúť, aby to ostalo, aby sa to nemenilo. Náš text chytíme a posunieme ho, aby bol pod prvým textom, vlastne aby bol za ním, aby sa skryl za ňoho. Teraz posunieme o niekoľko krokov a to video, čo sme teraz upravovali, tak opäť si ho označíme, zídeme nižšie a zaškrtneme pozíciu a veľkosť. A dáme ho tuto dole s tým, že ho zväčšíme a rovnako tak prehľadnosť zvýšime. Tak a momentálne to bude takto vyzerať. Čiže ten text nám vyšiel spoza toho textu a pridáva sa postupne aj tá priehľadnosť. Teraz si spravíme takú šipku, ktorá bude prechádzať z jednej strany na druhú poza moju hlavu. Čiže môžeme si opäť označiť text, alebo si môžete vložiť nový, to už je na vás. Opäť ho dáme až do konca a musíte si nájsť, kde chcete, aby vám ten text začínal. Tuto chcem, aby mi napríklad začínal, vyťahnem si tento text tu a dám tam takéto čiary. Následne zmením font na systém a uberiem na -3 napríklad, alebo -2. Teraz idem úplne dole a zaoblenie zaškrtnem a označím si, ako veľmi chcem, aby to bolo zaoblené. Môžem si taktiež vypnúť tieň a tuto si naznačím, odkiaľ kam pôjde. Prispôsobím si zaoblenie. Takto. A následne tento text chytím a posuniem ho medzi tie dva videá, ktoré sú rovnaké. To mi vytvorí to, že mi ide ten text za hlavu. Teraz označíme tento text, ktorý sme, tú šipku vlastne, ktorú sme robili. Klikneme na ňu pravým a vytvoríme klip. Teraz si pridáme masku a dáme túto horizontál. Takto, otočíme ju naopak. Zafixujeme ju týmto, ako vždycky. A teraz prídeme do bodu, kedy nám začína tento text, to jednoduché video. A tú horizontálnu masku pretočíme takto. A opäť ju zafixujeme.
Takto nám bude vyzerať video. Urobiť takéto video jednoducho. Čiže tú šípku môžete urobiť takýmto spôsobom, alebo ešte jedným spôsobom, to je jednoduchší. Vyberiete si text a dáte si animáciu a vyberiete nejakú z tých, aby to robilo nejaký podobný vzor, ako robila tá maska, napríklad túto, a zvýšite si, aby to trvalo dlhší čas. Takéto video. Je to trošku škárečie, ale je to tiež spôsob, ako sa to dá spraviť. Ak toto všetko máme, označíme si miesta, kde nám začínajú nejaké tie obrázky alebo text týmto štítkom, túto, tejto lište. Teraz si označíme celé video a dáme Alt G. To nám vlastne zoskupí celé video. Na začiatok si dáme taktiež pozíciu a veľkosť. Zaškrtneme, aby nám ostalo 100%, aby sa vlastne video na začiatku nemenilo. Prídeme do bodu, kedy nám naskočí to prvé logo, ktoré sme si označili, a posunieme to o nejakú časť dozadu. Tuto opäť zaškrtneme pozíciu a veľkosť. Prídeme do bodu, kedy nám naskočí logo, kde máme označené, a opäť klikneme na pozíciu a veľkosť, ale už si priblížime na nejakú veľkosť, na hodnotu, akú chcete, aká vám vyhovuje. Napríklad takto. Teraz sa nám stalo toto. V tomto bode nám naskočí tá naša čiara, ktorá pôjde poza hlavu až na ten text. Zaklikneme si tuto a označíme si opäť pozíciu a veľkosť. A dáme tuto na druhú stranu. Označíme si, kde je ten text. Opäť dáme pozíciu a veľkosť. A do stredu, približne medzi tieto dva body, dáme taktiež pozíciu a veľkosť, zaškrtneme, s tým, že zväčšíme trošku o niečo. Takto. Momentálne máme takéto video. Môžeš urobiť takéto video jednoducho. Aby tu nebol takýto prechod, ktorý tak sekne, tak môžeme si otvoriť nastavenia a v týchto riadkoch na jednotlivé body, ktoré nám bežia v tom videu, po kliknutí, túto rozbalení a kliknutí na jednotlivé body si môžeme upraviť pomocou týchto tlačidiel ich rýchlosť alebo veľkosť. Takéto video. Je to trošku také hladšie. Taktiež sa to dá robiť aj v týchto ostatných. V osi X, Y a pokiaľ máme nejaké rotovanie. A takto vyzerá naše video. V tomto videu ti ukážem, ako v programe CapCut môžeš urobiť takéto video jednoducho. Taktiež pokiaľ chcete, môžete sa pohrať aj s týmito na začiatku. Takto si vytvoríte takéto video a je už len na vás, či sa chcete tomu viac venovať, alebo to spraviť narýchlo. Toto by bolo pre video všetko, vidíme sa pri ďalšom videu a ďakujem, že ste dopozerali video až sem.